Prečo si vôbec stratil kontrolu? Pretože každý to má tak, jak si to zaslúži. To, že máš depresiu, si zaslúžiš. To, že nemáš peniaze, si tiež zaslúžiš. Aj to, že máš zlé známky, aj to, že nemáš rád svoj život a nebaví ťa. Možno to znie tvrdo a nepríjemne, nemáš ma rád za to, ale je to pravda. A musíš si čím skôr adoptovať túto myšlienku, aby si to vedel zmeniť. Nie som jediný, ktorý si to myslí. Aj Separ, ktorý je úspešný, povedal toto. A jak sa chováš, ty sa chováš, život tak stoj na nohách. Vidíš, že sa opýtaj sám seba, koľko si spravil preto, aby si sa mal lepšie. Koľko robíš na tom, aby si nemal depresiu. Alebo aby si mal lepšie známky. Aby si sa celkovo mal šťastnejšie. Miesto toho si povieš, že na budúce to spravíš a scrolluješ na sociálnych sieťach. Alebo možno si povieš, že však ja sa učím. Ale koľko dávaš pozor na hodine, kde by sa mohol naučiť? A koľko sa reálne učíš? Tie veci sa dajú naučiť za pol hodinu. Keď si normálne nastavený a neodchádza ti tvoj mozog stále niekam a vieš sa učiť. Ale tvoje učenie vyzerá tak, že 3 hodiny scrolluješ na sociálnych sieťach a potom sa 15 minút učíš, ale tvoj mozog je úplne inde. Možno 30 minút. Ale stále učíš sa tak neefektívne. Dobre, možno sa ti trochu krivdil. Nemáš 100% zásluhu na tom, že si na tom tak zle. Lebo keď sa pozrieš na všetkých ostatných ľudí, tak väčšina ľudí tak žije. Takže niečo na tom asi bude. A to je celý tento systém, či už školský, alebo sociálne siete, porno, všetko toto chce, aby si sa mal zle. Lebo sociálne siete dávajú milióny na to, aby najmúdrejších ľudí nechali vymyslieť tak, aby čo najlepšie získali tvoju pozornosť a aby si tam strávil čo najviac času, aby si vlastne sa nemal dobre vo finále. Škola za to môže. Pretože keď sa pozrieš na ľudí v škole, tak 90% ľudí tam má depresiu. Možno viac. Skoro každý, kto chodí do školy, tak je nešťastný a chce odtiaľ čo najrýchlejšie odísť, takže niečo asi nebude správne. Sa teda dá robiť. To, že som povedal, že sa to môže sám, je vlastne veľmi dobré. A nevieš, jak moc dobré. Lebo predstav si situáciu, že by si sa to nemohol sám a nedal by sa nič spraviť s tým, aby si tak nebol. To by bolo najhoršie. Ale keď za to môžeš sám, z veľkej časti, tak to vieš aj zmeniť. Bude to ale ťažké. Pretože si musíš sťažiť život ešte viac, ako máš teraz. Musíš proste makať. Ale stojí to za to. Teraz ti vysvetlím mindset, ktorý si musíš adoptovať. A do konca života ho využívať. Pretože je to jeden z najdôležitejších princípov. Rozdiel medzi instant gratification a delayed gratification. Instant gratification v preklade znamená okamžité uspokojenie a delayed gratification je odložené uspokojenie. Celý život si viac menej využíval instant gratification. Všetky veci, ktoré ťa okamžite uspokojili, ale v dlhodobom hľadisku boli horšie. Ako napríklad porno, sladkosti, sociálne siete. Toto všetko sú veci, ktoré sú instant gratification. A základné je to, že môže ich okamžite použiť. Budeš sa cítiť dobre, ale iba po dobu trvania tej aktivity. Ako náhle skončí, tak ostaneš už iba s dôsledkami svojho konania a budeš nešťastnejší, jak si bol predtým. A takto vlastne si vybudovávaš depresiu. Že stále si dávaš viac a viac, stimuluješ svoj mozog s nejakými pornom alebo sociálnymi sieťami, až nakoniec ideš stále hore, lebo vždycky, keď to skončí, tak sa cítiš zle, tak znova si dáš a znova
ale proste niekedy to padne. A zrazu si úplne na dne. A delayed gratification sú tie veci, ktoré ťa v dlhodobom hľadisku urobia šťastným a sú prospešné pre teba, ale v tomto momente musíš niečo obetovať. Budeš sa cítiť horšie, preto aby sa mal lepšie. A to je ten mindset, ktorý si musíš obetovať. Teraz sa musíš cítiť horšie, aby tvoje budúce ja bolo za teba vďačné. Napríklad to, že pôjdeš do posilovne, je možno ťažké ísť tam, odcvičiť to v tom momente, ale keď to skončí, tak zrazu si o mnoho šťastnejší, pozitívnejší a dlhodobo ťa to posunulo. Alebo to, že sa naučíš, tiež je to ťažké, nepríjemné, ale skončí to a dlhodobo si šťastnejší a je to lepšie. Takže musíš zameniť veci, ktoré si robil instant gratification za delayed gratification. Už len toto zmeníš a môžeš vypnúť toto video a budeš na tom celkovo lepšie. Ale je toho ešte viac, takže nevypínaj to video. Poviem ti ešte ďalšie dobré veci. Mentálne zdravie. To je niečo, čo 50% ľudí prehliada a 50% ľudí o tom síce vie, ale aj tak s tým nič nerobia. Je to ďalšia základ self-improvementu, je mať dobré mentálne zdravie. Keď si zlepšíš mentálne zdravie, tak všetko ostatné pôjde hore. O toľko ľahší budeš mať život. Ale musíš preto niečo spraviť. A nie je to zobrať nejaké lieky. To ani není spôsob, ako zlepšiť mentálne zdravie. To je proste zase instant gratification. Je to ľahký liek na to, ako sa na chvíľu si to mentálne zdravie zlepšiť. Je to viac menej, ja by som to prirovnal k droge. Lebo pomôže ti to, možno sa budeš cítiť trochu lepšie, ale v dlhodobom hľadisku ti pôjdeš ešte horšie a hlbšie do tej rabbit hole a budeš mať celkovo horšie mentálne zdravie. Preto musíš robiť aktívne na to, aby si mal dobré mentálne zdravie. Pretože keď si možno hovoríš, že nemáš zlé mentálne zdravie, tak ver mi, že máš. Pretože to nie je len o tom, že by si bol smutný, ale je to to, že sa ti nič nechce, to, že nevieš prestať s zlými návykmi a so všetkým. Pozri si video, ktoré dám do opisku, ktoré som natočil predtým o mentálnom zdraví a tam všetko poviem o tom, ako si ho zlepšiť a prečo ho máš zle a jak ti to pomôže. Ale skrátke ti pomôže meditácia a gratitude journaling. Tieto dve veci budeš robiť a tvoj život bude úplne inde a pomôžeš si vo všetkom. Lebo okrem mentálneho zdravia ti meditácia pomôže s tým, aby si nebol len tak vo svojej hlave počas dňa, aby si sa vedel sústrediť lepšie, aby si vedel čítať knihu aspoň viac ako 2 vety. Aby si sa vedel sústrediť na hodine, na 2 minúty, na video, ktoré toto pozeráš. Určite si už toľkokrát zoscrollal dokumentov, toľkokrát si rozmýšľal nad niečím úplne nepodstatným a to je to, s čím ti meditácia pomôže. Je to jeden z najdôležitejších vecí, ktoré musíš robiť. Pretože v tejto dobe každý chce tvoju pozornosť a celé sociálne siete sú nastavené tak, aby zobrali čo najviac tvojej pozornosti, takže ty musíš stále vnímať niečo nové a stále sa niečo mení a tým pádom tvoj schopnosť sústrediť sa dlhšie je úplne skrátená, takže musíš robiť meditáciu. A takisto gratitude journaling je to, že si píšeš veci, za ktoré si šťastný alebo vďačný. Tiež pozri si to video, obidve tieto veci sú tam vysvetlené, prečo a jak ti pomáhajú. Gratitude journaling ti vlastne nanúti tvojej mysli rozmýšľať pozitívne
Lebo určite máš toľko negatívnych myšlienok za deň, lebo stále proste gratitude journalingom nanútiš svoju mysel, aby mala pozitívne myšlienky. Chápeš? Takže celkovo budeš mať pozitívnejší život. Budeš rozmýšľať len tak, pôjdeš okolo a uvidíš strom a budeš vďačný za to, že vidíš strom, lebo ti dáva kyslík. Lebo je to proste príroda. A hoci čo budeš mať aj na iných ľudí proste. Tieto dve veci ti pomôžu s mentálnym zdravím a celým životom. A pomôžu ti získať kontrolu nad svojím životom, pretože ty si otrokom vlastnej mysle. Tvoja mysel ti neslúži. Chápeš to? Takže nie si len otrokom školy, peňazí, sociálnych sietí, ale ešte aj tvoje telo je proti tebe. Tvoja mysel. Pretože kto ťa núti ísť si vyhoniť? Kto ťa núti ísť na tie sociálne siete? To je tvoja mysel. Máš dve časti mysle. Tú zlú, ktorá ťa núti robiť, a tá v tomto momente zaberá veľkú časť tvojho mozgu, a tá dobrá nemá takú váhu a nedokáže sa presadiť proti tej mysli, ktorá chce, aby si robil tie zlé veci a robil instant gratification namiesto delayed gratification. A presne meditácia ti pomôže rozšíriť tú myseľ z delayed gratification a stiahnuť tú myseľ z instant gratification. Naozaj ti to pomôže. Toto je spôsob, ako sa získať kontrolu nad svojím životom. Ale nie je to všetko. To, aby si získal kontrolu nad svojím životom, musíš ešte zbaviť tejto závislosti. A to je sociálne siete a porno. Pretože, jak som už povedal pred chvíľou, si otrokom sociálnych sietí a porna. Pretože nie ty si vyberáš, keď to použiješ, ale spomeň si, keď najbližšie otvoríš sociálne siete, alebo keď si otvoril, že ani nevieš jak, ale už ju máš otvorenú. Ty podvedome otvoríš mobil a už nevieš ani jak, alebo len zrazu učíš sa a zrazu už scrolluješ na sociálnych sieťach. To je to, že si ich otrokom. Alebo si učíš sa a zrazu si honíš. Tiež nevieš jak. To znamená, že ty to neovládaš sám, ty si toho otrokom. Takže tieto veci sa musíš zbaviť, lebo bez toho nezvládneš nič. A budeš dokola stále chytený v sieti proste. Sociálne siete ti ani zďaleka nedávajú toľko, čo ti berú. Možno si myslíš, že si tam píšeš s ľuďmi, alebo pozeráš nejaké dôležité reels, ktoré ti niečo naučia, ale pozri si takéto videá, ktoré sú dlhé, ktoré nie sú zeditované nejak špeciálne, ktoré sú čisto plné hodnoty. Možno sa trochu naučíš z tých reelsov, ale toľko, koľko ti to zobere a jak si usmažíš svoje dopaminové receptory a potom nezvládaš sa sústrediť na nič iné a neoplatí sa to. Neoplatí. A takisto porno. Možno si povieš, ale ja nepozerám porno. Ak si sa to zvládol aspoň odnaučiť, je to pokrok. Ale veľa ľudí pozerá porno aj si masturbuje. A masturbácia, rozpráva sa s ľuďmi, ktorí ma chceli presvedčiť, že to je dobré, že to ťa uvoľní. Není to dobré. Lebo ty si otrokom svojho penisu. To není, že málo kedy sa ti stane, že ty si rozmyslíš, že teraz sa idem vyhoniť. Je to proste, že to príde a ty vlastne napríklad učíš sa a už sa možno trochu rozbehol, ale zrazu proste máš nutkanie si vyhoniť a tomu podľahneš. Čiže toľko vecí je, ktoré ti honenie spôsobuje dlhodobo a ktoré ani ty nevnímaš na prvý pohľad. Ako napríklad to, že si nemôžeš nájsť frajerku. Môžeš, ale nikdy nebude taká kvalitná, ani máš o mnoho menšiu šancu, keď si honíš, že si nájdeš frajerku. Je to jeden z dôvodov, prečo ju nemôžeš mať. A takisto, keď budeš mať rád ženu, alebo keď budeš mať sex, tak
ty budeš mať také zlé návyky z toho honenia, že sa ti možno ani nepostaví. Takže honenie nie je dobré. A tiež ti dám do popisku link na moje ďalšie video, ktoré je presne o tomto, že o honení. Tiež tam je všetko vysvetlené. Sociálne siete a porno ti, jak som už povedal, usmažia, to je dopaminové receptory. Nie je to medicínsky výraz, nie je to tak v skutočnosti, ale tak si to predstav, že máš proste receptory. Dopamín je hormón, ktorý je spojený s motiváciou a vylučuje sa vtedy, keď dosiahneš nejaký svoj cieľ. A tým, že sa vyhoníš, tak si keby dosiahol ten svoj cieľ sa reprodukovať, čo znamená, že sa ti vylučuje obrovské množstvo dopamínu. Tým pádom motivácia odíde. A takisto aj sociálne siete, tiež tam sa ti vylučuje stále množstvo. To je sociálne siete, reelsy sú nastavené takisto, si na tom úplne rovnako, jak ľudia, čo točia maty, čo točia ruletu, alebo nie ruletu, ale tie ovocko. Úplne rovnako to je, že sem tam, nie je to, že každý reel je dobrý, ak si všimneš. Ale oni sú, že horšie, lepšie a potom niekedy taký úplne super. A to je také isté, keď točíš ovocko a nevyhráš, potom vyhráš málo alebo tak a potom vyhráš úplne a zase nevyhrávaš a zase vyhráš a ty nevieš, kedy to príde, takže stále musíš točiť ďalej, lebo proste čo keď teraz vyhrám. A to je takisto s reelsami, že čo keď teraz bude dobrý proste. Je to veľmi prešpekulované. Takže proste musíš sa zbaviť týchto závislostí na sociálnych sieťach, ak chceš niečo produktívne spraviť. Nebudeš vedieť sa učiť alebo sadnúť si k nejakej robote, ak sa nezbavíš závislosti na sociálnych sieťach. Nepôjde to ľahko, ale dokážu robiť veľmi rýchlo veľký progres. Zbaviť sa ich 100%, to už je ťažké. A na to natočím niekedy video. Ale stačí, že ich budeš o mnoho menej používať, že budeš mať toto stále na pamäti, toto musíš mať na pamäti, aby si vedel, jaké to je zlé. Možno ťa to bude trochu, ešte budeš na tom chvíľu horšie, lebo budeš vedieť, aké to je zlé, ale nebudeš to vedieť sa zbaviť toho. Ale postupne to pôjde. A možno si vymažeš teraz Instagram, keď si namotivovaný, ale pravdepodobne s najväčšou pravdepodobnosťou si ho stiahneš ešte znova. Ale postupne to pôjde. A natočím video na to, jak ti s tým pomôcť. Ale action step, ktorý ti pomôže v tomto momente je, že vymáš si Instagram. Snapchat tiež, to je úplná hovadina. Ale Instagram je fakt... A TikTok to nemôžeš mať. Musíš si akéby detoxnúť svoju mysel, aby vedela, aby sa vrátila naspäť na to, kde bola, aby nebola taká prestimulovaná, aby si vedel si sadnúť k tej robote a poviem ti pravdu. Mňa robota baví. Ja programujem a je to niečo, na čo sa teším. Takisto, jak ty sa tešíš na hry. No to som inak aj zabudol. Hry už nehrávam dlho. A je to pre mňa programovať a robiť robotu je rovnaké, ako hrať hry. Tak sa rovnako sa na to teším. Pretože pri robote sa ti vylúčuje rovnaká molekula dopamínu, keď niečo dosiahneš. A je to ale ešte s takým lepším pocitom, pretože si niečo prospešné zvládol, dokázal. A nemáš potom zlý pocit, jak pri instant gratification veciach, ale máš dobrý pocit potom. Takže nie, že sa ti len vylúči ten dopamín, keď to spravíš, ale potom ešte si dlhodobo z toho šťastný. A máš o mnoho lepšie sa vnímaš sám seba, keď niečo produktívne spravíš. Peniaze sú ďalšia vec, ktorej si otrokom. Pretože pokiaľ nemáš dostatok veľa peňazí, tak nemáš svoj čas. Ani nemáš veľa vecí. Preto peniaze sú vec, na ktorej tiež musíš robiť. Ale nikdy nezarobíš dostatočne veľa peňazí bez toho, aby si najprv pripravil seba na to, aby si vedel tie peniaze zarábať. To je to, čo som nevedel pochopiť ešte predtým, že nemôžeš taký, jak si, zarábať peniaze, pretože to nezvládneš. Narovne ti poviem, že to nezvládneš. Lebo ak nechceš, zvládneš možno ísť kopať kanál, zvládneš ísť robiť za pokladňu, ale to nie sú
to nie sú pre mňa peniaze. To je, vyžiješ zle, tak jak všetci, pozri sa na všetkých ostatných, pozri sa na tvojich rodičov, pozri sa na učiteľku, prečo je taká nepríjemná na teba, lebo nevie vyžiť z toho. Je to nič. Takže reálne peniaze sú v podnikaní. Nemusíš založiť miliónovú firmu. Stačí, keď budeš sám sebe zamestnaný. Keď sa naučíš nejaký skill, ktorý bude prospešný a určite si počul, že je to nebezpečné podnikať alebo tak, ale to už je stará informácia. To bolo možno nebezpečné, keď boli tvoji rodičia mladí. Ale teraz je to opačne. Teraz je nebezpečné byť v robote. Nie len, že menej zarobíš, ale môžete hocikedy vyhodiť. Musíš študovať tak dlho na to, aby si bol v robote. A je to nebezpečnejšie. Podnikanie je ale ťažšie. Není to ľahké. Preto nie je každý podnikateľ. Lebo ty musíš vedieť ovládať svoje pudy, o ktorých som pred chvíľou hovoril, a svoj mysel musíš mať vyčistenú, musíš si vedieť sadnúť k robote. Takže preto musíš najprv pripraviť svoje telo k tomu, mysel, všetko, aby si vedel zarábať peniaze. Lebo, jak som hovoril, to nezvládneš teraz. Ale musíš začať už teraz aspoň pol hodina denne na niečom, čo ťa baví, alebo čom si dobrý. Niečo ako programovanie, alebo natáčanie takýchto videí. Niečo, napríklad si sa naučil, napríklad chodíš do posilovne a už si v tom dobrý. A už máš nejaké telo, ktoré vieš odprezentovať. Tak môžeš presne to, čo si sa naučil, hovoriť takto do kamery iným ľuďom a pomôžeš tak. A to je už napríklad podnikanie. Podnikanie je o tom, že pomáhaš ľuďom vyriešiť ich problémy a oni ti za to zaplatia radi. Radi ti za to zaplatia. Teraz nebudem hovoriť business model, ktorý máš spraviť. Ale ja ti teraz poviem, že musíš začať sa učiť, si sadnúť a robiť. A ten čas, kedy by si strávil na sociálnych sieťach, keď ho postupne premeníš na to, že sa budeš učiť alebo budeš robiť niečo prospešné, tak predstav si, koľko času získaš. Schválne si pozri na mobil, že koľko času stráviš na sociálnych sieťach. Počítaj si YouTube, Instagram, TikTok, Snapchat, Messenger. Všetko toto si spočítaj. A predstav si, že toľko hodín dáš do niečoho prospešného. Nedá sa neúspieť. Chápeš? Keď proste toľko budeš makať, niečo z toho budeš mať. Vidíš, aký som z toho entuziastický, že môžeš proste niečo vyrobiť. Že ty môžeš byť proste šťastný, môžeš, čo chceš. Aký máš sen v hlave, taký si napíš, takto isto na scénu, vylep si to a pozeraj sa na to každý deň. Každý deň sa na to pozeraj. A keď budeš makať a robiť, najprv začneš týmito vecami, čo som povedal, že zlepšíš mentálne zdravie, prestaneš byť závislý na sociálnych sieťach a na masturbácii a začneš čas využívať na to, aby si niečo proste spravil, tak dokážeš, aký cieľ chceš. Keď si to pozeral až sem, tak vidím, že nie si ako ostatní ľudia. Lebo väčšina ľudí to vyplňa na začiatku, keď som im povedal, že za to môžu sami. Ale ty si videl v tom, že mám nejakú pravdu. A dopozeral si to až sem, čož nedopozerá väčšina ľudí. Preto takýchto ľudí hľadám ako si ty. A nie je nás možno až tak veľa, ale keď sa pozbierame v mojom kulte, tak dáme dokopy niečo výnimočné a dosiahneme všetky svoje ciele. Chod si zaslúžiť lepší život.